Milí moji priatelia, čitatelia, tí, ktorí ma poznáte, tí, ktorí nie, ktorí ste len náhodne zablúdili na túto stránku. Rada by som sa vám predstavila, som Marcela Galová, spisovateľka a literárnej tvorbe sa venujem už niekoľko rokov, posledných 10 rokov tak aktívnejšie a možno ma poznáte z mojich predošlých diel Alternatíva, Muži s vôňou, Stávka na víťaza. A tohto roku vyjde ďalšia moja kniha Miluj ma alebo Zabi. Dôvod, prečo sa teraz vám v krátkosti prihováram, je ten, že by som vám rada porozprávala trochu o mojej najnovšej knihe Stávka na víťaza, ktorá vyšla v rodinnom vydavateľstve Agaton a v ktorom pravdepodobne do budúcna budú vychádzať všetky moje nasledujúce diela. Od začiatku mojej tvorby, kedy som začínala s knihou Alternatíva, ktorá bola viac menej takým akčným thrillerom, som sa v priebehu tých rokov trošku posunula do roviny trochu romantickej literatúry, aby som teda oslovila aj ženy, dievčatá. A vyšla mi teda kniha Muži s vôňou, pôvodne sa mala volať Muži s vôňou Cartier, to prečo sa samozrejme dočítate v knihe. A je to kniha s takou trošku dávkou laickej psychológie, ktorá hovorí o medziľudských vzťahoch, prevažne teda o partnerských vzťahoch medzi mužom a ženou a o nejakom zmysle života, hľadania osudovej lásky. V súčasnosti však na poličkách našich knihkupectiev nájdete moju najnovšiu knihu Stávka na víťaza, ktorej hlavným hrdinom je opäť muž, pôvodne ako teda v pôvodnej Alternatíve. Mne je to celkom blízke vkladať do hlavných postav alebo sledovať v tých hlavných postavách ten mužský element. A tentokrát je ním Thomas Gregg, bohatý investor, ktorý sa pohybuje v newyorskej smotánke, v okruhu ľudí, najbohatších ľudí sveta, horných 10 000, kde jeho nejakou životnou ambíciou je jednoducho násobiť kapitál a byť mocným mužom. Celá kniha sleduje takú jeho životnú cestu a jeho životnú, povedzme, aj premenu, pretože život, ako viete, nie je taký čierno-biely ani priamočiary. Je to taká sinusoida a je to tak aj v jeho prípade a karty mu zamieša láska, cit, s ktorým nejak nerátal. A ako inak zamiluje sa do umelkyne, do parížskej umelkyne a to pre ňoho znamená úplne iný svet, úplne iné zrazu životné hodnoty, životné priority a jeho nejaká vnútorná premena tým môže začať. Kniha nesie náboj aj krimi a nejakého detektívnej zápletky pre zaujímavejšie, pútavejšie čítanie. A zároveň jej hlavnou témou sú, zjednodušene to poviem, peniaze. Snažila som sa však, aby to nebola ekonomická kniha, aby to nebola nejaká štúdia o Wall Street, o indexoch, forexoch a fondoch a o investovaní ako takom. Aj keď som tieto veci v rámci písania tohto príbehu samozrejme študovala, aby aj odborník, keď si to prečíta, aby nebol prekvapený, aké nezmysly by tam našiel, takže nemala by som sa v tom texte nejak protirečiť. Ale nebol to hlavne môj zámer, nemá to byť nejaká ekonomická príručka. Skôr som túto tému peňazí a ekonómie poňala ako taká podprahová línia, ktorá sa v podstate týka nás všetkých vo väčšej, v menšej miere a hlavným obsahom je skôr ten príbeh.
ten hlavný príbeh tých hlavných hrdinov, ktorým vás vlastne prevediem cez celú knihu až do záveru, ale pozornejší čitateľ vlastne si všimne v tých jednotlivých kapitolách, prípadne v tých jednotlivých názvoch tých kapitol isté posolstvo. A to posolstvo je zväčša zamerané na osobnostný rozvoj a na nejakú tú schopnosť kultivovať jednak svoj charakter, svoje ekonomické cítenie, svoje sociálne, charitatívne cítenie a tak skryte nenásilným spôsobom, verím, že nenásilným spôsobom trochu edukuje, ako máme s financiami narábať a aké sú pre nás dôležité a čo všetko dokážu, čo všetko skrze ne dokážeme. Pre všetkých nás, ktorí sme viac menej, alebo teda pre väčšinu z nás, ktorí financie, peniaze berieme len ako prostriedok na zabezpečenie si nejakého životného štandardu a životného štýlu pre seba, pre svoje rodiny, pre našich najbližších, tak si myslím, že táto kniha by mohla byť príjemným čítaním. V nasledujúcej chvíli by som rada prečítala zo pár úryvkov, z ktorých snáď najlepšie zistíte, o čom asi tá kniha je, alebo akým štýlom je písaná. Už hneď na obálke knihy pod samotným názvom Stávka na víťaza sa nachádza citát, ktorý mi je blízky a ktorý si myslím, že naozaj veľa prezrádza aj o knihe, aj o samotnej postave. Preto som si ho aj teraz vybrala na prečítanie úryvku, pretože je typickým, charakteristickým nejakým popisom osoby Thomasa Gregga. Takže nech sa páči krátky úryvok. Posledné 3 roky Thomas Gregg usínal a zobúdzal sa s jedinou myšlienkou uspieť. Panicky sa bál nedostatku a zaumienil si, že každý deň zarobí viac. Že sa každý týždeň vo svojej profesii posunie o stupienok vyššie. Táto ctižiadostivosť ho natoľko opantala, až sa stala hnacou silou jeho správania, úsudkov i rozhodnutí. Nepodnikol nič, o čom by nebol presvedčený, že mu to prinesie osobný prospech. Stal sa posadnutý túžbou po dokonalosti a kade chodil, ustavične o tom premýšľal. Uvedomoval si, že v živote je dôležitých len pár rozhodujúcich momentov, kľúčových a smerodajných. Mal pocit, že prežíva jeden z nich. Dospel vo svojom obchode k definitívnemu rozhodnutiu a takmer okamžite pocítil, čo to v ňom vyvolalo. Príliv energie, vitalitu a novú silu. Triezva túžba dokončiť stanovený cieľ, transakcia, do ktorej sa vkladal toľké nádeje, mu prinesie zisk, prestíž a všeobecné uznanie. Nikdy nepatril k tým, čo si myslia, že iba tvrdou prácou a poctivosťou sa dá zbohatnúť. Poznal stovky prípadov poctivých a prepracovaných mužov i žien, ktorí až do svojho dôchodku splácali úvery a hypotéky bez toho, aby čo i len pomysleli na možnosť byť raz finančne nezávislými. Mimoriadne bohatstvo nikdy nie je len o tvrdej práci. A nie je ani vrtochom šťastený. Je výsledkom veľkého sna, odvážneho rozhodnutia, obrazotvornosti a súčinnosti konkrétnych princípov. Je hnutím mysle, ktorá vie, čo chce. Obsah tej knihy nieraz sleduje aj nejakú taký motivačný charakter trochu z toho osobného sebarozvoja. A aj v tomto prípade ten Thomas
reprezentuje všetkých nás alebo ľudí, ktorí do svojho sebarozvoja naozaj veľa investujú. A to sa samozrejme potom odráža aj na výsledku ich práce, aj na ich osobnom úspechu. Darí sa im vo firme, darí sa im v podnikaní. A je to tak dobré, pretože ak človek pochopí, čo je jeho cieľ a sústredí sa na ten cieľ a zameria na ňo všetku svoju energiu, tak to zväčša vyjde. A čo teda si ja osobne myslím, že je veľmi dôležité pre dosiahnutie takýchto našich cieľov, krátkodobých aj tých dlhodobých životných, je v prvom rade obklopiť sa dobrými ľuďmi. Pretože tí zabezpečia taký ten pocit rozvoja, bezpečia, takého toho takej tej životnej energie, z ktorej môžeme čerpať. A ak sa obklopíme dobrými ľuďmi, budeme v živote šťastní. Tí nás podržia, tí nám pomôžu, tí nám dajú aj spätnú väzbu, aj konštruktívnu kritiku, nebudú nás hejtovať, ale budú nás cez svoje dobré rady posúvať ďalej. Takže toto bola taká krátka charakteristika hlavnej postavy. On naozaj veľa investoval do týchto vzťahov, aj do tých firemných vzťahov a snažil sa teda vybudovať svoj biznis na pevných základoch. Tým, ako tá postava sa javí ako naozaj charakter, ako pozitívna osobnosť, nie nejaký zvrátený človek, ktorý vníma všetko len cez zisk, peniaze a moc, tak si vlastne myslím, že si akoby trochu koledoval o životnú lekciu v podobe lásky. Že si vlastne tú osudovú lásku a ten osudový princíp, ktorý mu do života vniesla tá jeho priateľka, umelkyňa, tak, že si to vlastne nejako pritiahol. Že tak veľmi jeho vnútorné nastavenie rezonovalo s okolím, že si vlastne pritiahol k sebe tak charakternú ženu a tak mocnú osobu, ktorá mu jednoducho ten život naozaj naplnila a zmenila od základov. Samozrejme to neznamená, že by v sebe poprel ekonóma, finančníka a nejakého aj motivátora. On sa naďalej bude venovať svojej práci, bude zarábať kapitál, veď nič iné robiť nevie, ale samozrejme cez iné spektrum, cez iné hodnoty. Zároveň pochopí, aká veľmi dôležitá v živote hlavne bohatých ľudí je aj zameranosť trochu na tých chudobnejších, na tých, čo nemali toľko šťastia v živote, čo naozaj žijú od výplaty k výplate, zadlžení hypotékami a ľudí, čo žijú v permanentnom debete, alebo ktorí nemali toľko šťastia v živote, aby sa nejak uplatnili. A uvedomuje si, že toto sociálne cítenie je dôležité. A vlastne aj cez osobu toho Thomasa som sa snažila to nejak prerozprávať takým priateľným spôsobom pre každého z nás, aby sme si uvedomili, že tiež máme zodpovednosť za týchto ľudí. A možno aj o to viac, že tiež sami nevieme, kedy sa v tejto situácii sami môžeme ocitnúť. O tej vnútornej nejakej premene a o tom sociálnom cítení hovorí nasledujúci úryvok a ten by som teda rada prečítala. Thomas práve dokončil poslednú transakciu, keď odbila polnoc. Naposledy prebehol očami údaje, ktoré práve nahodil do systému, zapísal si krátku poznámku pre prácu na nasledujúci deň a vypol počítač. Vyšiel na terasu a zadíval sa na hviezdy.
Na jasnom nebi sa zdali na dosah. Vo chvíľach, ako bola táto, hľadal Boha. Pýtal sa sám seba na zmysel svojej existencie, na svoju cestu i cieľ, kde jeho život začína a kde končí. Je v jeho začiatku aj vrchol a vo vyvrcholení aj návrat k začiatku? Ak ho tak láka hľadanie, ten stály kolobeh, znovu objavovanie svieže a bezprostredné, nie je to oslobodzujúce? Tomáš v sebe cítil počiatočnú silu. Vo chvíľach, ako je táto, sa mu Boh zjavoval vnútornejší jemu samému, než jeho vlastné ja. No nebolo tak vždy. Spočiatku jeho hlbanie a premietanie rozumom, nekonečné premýšľanie a sústredenie nikam neviedli. Nič z toho nevzišlo. Pravá podstata mu bola skrytá. Nevedel sa vymotať z bludného kruhu svojho vlastného ega. Až po boku Kate, keď sa zamiloval a jeho hodnoty sa zmenili, sa postupne stával veriacim. Cyklus jeho sebalásky sa náhle pretrhol. Stratil pod nohami neistú pôdu ziskuchtivých motívov. Spočiatku mu malé svetielko svedomia len krátko zablislo a v zápätí sa stratilo vo tme, no neskôr stále dlhšie a dlhšie svietilo, až prežiarilo jeho vnútornú temnotu. Mal pocit, že to celú jeho bytosť vyrvalo z jeho koreňov. Malé rozhodnutia, nezištné skutky, dobročinnosť, to všetko ho krok po kroku viedli k stále väčšiemu súcitu. A zo sebastredného muža sa stávala slobodná bytosť. Jeho vnútorné sily boli napínané nutnosťou rozhodovať sa pre dobro. Prvé takéto rozhodnutie prinieslo zásadnú zmenu a všetky ostatné už potom išli ľahšie. Tomáš si uvedomoval, že deliť sa s prebytkom je žalostne málo, že práve oslobodenie prinesie až skutok spolupatričnosti. Podeliť sa s niečím každodenným, so svojím časom, s tým, čo nutne sám potreboval k životu, to privádza k poznaniu skutočného dobra. Niekedy ani zostarnúť nestačí, aby sa toto človek naučil. Len málo kto zostarnie a skutočne zmúdrie. A tak hlúposť ostáva najväčším hriechom ľudstva. Toto bola chvíľa darovanej radosti. Pozoroval getojúce hviezdy na oblohe, z ktorých svojim pohľadom strhol závoj tmy, odhalil ich nahotu a hlbší zmysel. Počúval príbehy neba a zeme, ktoré sa v 1000-ročných cykloch vracajú a teraz mu rozprávali svoj príbeh. Tak ako si Tomáš uvedomil, že deliť sa len s prebytkom nestačí. Niekedy si možno aj my sami myslíme, že, poviem to tak ľudsky, keď vypraceme skriňu, robíme si poriadok v byte a všetky nepotrebné haraburdy odnesieme na charitu, že budeme z toho mať dobrý pocit, že sme spravili niečo veľké pre chudákov, ktorí na to nemajú. Toto je veľký omyl a je to až výsmech voči týmto ľuďom. To nie je charita. Ja osobne si myslím, že charita je to, keď dám niečo, čo sama potrebujem. Keď sa toho vzdám, aj keď viem, že by sa s tým zahrali aj moje deti. Takže možno aj cez túto hlavnú postavu Tomáša som sa snažila toto trochu prerozprávať a ponúknuť vám na zamyslenie, že sú to vlastne takéto maličkosti, s ktorými sa bežne v živote stretneme a možno si to ani neuvedomíme, že konáme tak. Na druhej strane si zasa naše sociálne cítenie, naša charita, to, že sa rozdávame v službe iným, tiež môže prameniť až z našeho osobného naplnenia. Čiže nemôžeme rozdávať niečo, čo sami nemáme. Ak je náš kalík nenaplnený a sami sme nejak frustrovaní a pociťujeme nedostatok, tak by sme nemali rozdávať a
a angažovať sa, pretože vyhoríme. Je to proste zásada. Fyzikálna zásada. Musíme najprv naplniť svoj pohár a až z toho prebytku, ktorý pretečie vrchom, tak až z toho potom rozdávať, deliť sa a slúžiť iným. Takže toto aj moje postavy, ktoré v tom románe nájdete, si niečím podobným prešli. A možno to bude aj blízke vám, teda mojim čitateľom, ktorí, keď sa do toho začítate, nájdete takýchto nuancí v tej knihe viac. V prvom rade, alebo v takom kontexte tej knihy, by som možno na záver povedala len takú krátke moje zistenie alebo moje posolstvo, ktoré som sa aj cez tú knihu snažila nejak predostrieť. A ním je vlastne naša schopnosť ekonomicky uvažovať, rozumne a zmysluplne narábať s financiami a s peniazmi. Peniaze sú výborný nástroj pre získanie pocitu bezpečia, dokonca aj zdravia, aj vzdelania. Samozrejme sú dôležité a sú veľmi nápomocné, keď sú. Ale človek by si mal uvedomovať, že v čase, keď sa mu ich dostáva hojne, keď prežíva tých 7 biblických úrodných rokov, tak by si mal šetriť aj na horšie časy. Mal by si odkladať a nejak aj kultivovať svoju myseľ a svoje životné návyky tak, aby aj v čase nedostatku, keď bude na dne alebo v chudobe, aby vedel prežiť, aby sa nezložil úplne, aby nestrátil nejaký životný zmysel a životnú iskru. K tomu by mal vychovávať aj svoje deti a celá rodina by mala ako bunka takto fungovať. Čo si tiež myslím, že čitateľ, ak sa začíta do jednotlivých kapitol, že tam takéto zistenia nájde a nejakým nenásilným, nevtieravým spôsobom ich vlastne odkryje v tom príbehu, v tých postav. Keď si vlastne uvedomíme, že väčšina nás alebo našej spoločnosti, dokonca celé štáty, žijeme na dlh, žijeme v debete a aj celá fiškálna politika štátu je vlastne taká, že zadlží celé generácie dopredu, tak nie je to veľmi príjemná a pozitívna prognóza do budúcna. Pretože ustavične sa zadlžovať a nemáte nejakú perspektívu, že sa to raz zlomí, že vyprodukujeme alebo spotrebujeme len toľko, koľko vyprodukujeme, tak jednoducho týka sa nás táto téma, mali by sme sa ňou zaoberať, diskutovať a učiť sa, alebo len sa proste začítať do múdrych kníh, najlepšie do Biblie, kde už tam sa hovorí o tých 7 úrodných a 7 neúrodných rokoch. Takže cyklus Zeme je taký. My môžeme predpokladať, že po našich úspechoch prídu aj slabšie roky a neúspechy a s tým sa je treba vysporiadať. A je fajn, keď máme nejakú rezervu na horšie časy. Tak o tomto nejakom takom ekonomickom posolstve je táto moja kniha a budem rada, ak tí z vás, ktorí si ju prečítajú a ktorých osloví, ktorí v nej objavia ešte ďalšie a ďalšie nejaké myšlienky, ktoré by ich snáď povzbudili alebo len zaujali, tak budem rada, keď sa mi ozvete, keď mi napíšete spätnú väzbu, recenziu na knihu, lebo samozrejme každej
V konštruktívnej kritike sa nebránim, budem len rada, pretože to ma posúva vpred. Tak vám prajem ešte pekný zvyšok dňa, príjemné čítanie a počujeme sa na budúce.